doktor. Počkajte. A nepotrebujete ešte niečo? Ste v poriadku? A nemal by som byť? Ja len, že či ešte netreba niečo vybaviť, zariadiť, tak som tu pre vás, keby ste potrebovali s niečím pomôcť a tak. A prečo by ste to pre mňa robili? No, prečo? Prečo asi? No. To naozaj mám 10 rokov čakať ešte, kým vám niečo dojde? Ale čo mi má dôjsť? Dobre, to je trošku trápne, nevadí. Milujem vás. Už 10 rokov vás milujem. Beátka, a čo ja s tým teraz? Čo chcete?